Tento víkend patrí k cyklistike. V okolí Žiaru budú majstrovstvá Slovenskej republiky v cestnej cyklistike mládeže. V sobotu 15. augusta to bude časovka jednotlivcov, ktorá sa ide aj ako cena primátora Žiaru nad Hronom. Štartuje sa o 14. hodine v Louči. V nedeľu 16. augusta to bude cestný pretek jednotlivcov, ktorý sa ide aj ako cena Slovalka. Štartuje sa o 10. hodine v Lutile. Nezabudnite, tento víkend patrí cyklistike.